Opa! Poznala som muzikanta takého, čo mi bráni otec, mati za neho, čo mi bráňa všetci z našej rodiny, aj cigáni z celej našej dediny. Čo mi bráňa všetci z našej rodiny, aj cigáni z celej našej dediny. Nebudem s ním, nebudem s ním, nechválam, len mi bude potichúčky vyhrávať. Čo mi zahrá, to ma bude v srdci hrať, nemusí ma ani noci obývať. Čo mi zahrá, to ma bude v srdci hrať, nemusí ma ani noci obývať. So, máme to veselá. Nebudeš sa ti s ním cerka stretávať, lebo budeš celé noci plakávať. Keď ti budeš doma deti uspávať, on zas bude iný dievča vyhrávať. Keď ti budeš doma deti uspávať, on zas bude iný dievča vyhrávať. Laj, la, la, laj, la, la, la. Čo tak primáš, hlavne hladíš, prečo moje srdce blázniš? Tvoje husle sa rozviejú a rozveselia srdcia všetkých dám. Tvoje husle sa rozviejú a rozveselia srdcia všetkých dám. Opa! Mama, tati, dati, že nie každý primáš je bohatý. To ja zlato v rukách mám a rozveselí srdcia všetkých vám. No ja zlato v rukách mám a rozveselí srdcia všetkých vám. Ďalinka, Alinka, Chalupková. Ľubko Vidák. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Ešte tam budem volať. Ešte tam budem rád zvolať. Jasné, prídem. Neuveríš, koho som za kulisy stretol. Koho? Skválne, či poznáš takú pesničku, že L-A-S-K-A. Ne. Nič ty ťa nehovoril. A poznáš také meno, že Dominika Mirgová? Ja, to je úžasná speváčka, pozor, Dominika. Úžasná speváčka, ona tu dnes večer nie je. Ja som myslel, že mi nejakú morzivku posielaš. Nie, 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 ale ona to je jeden z jej veľkých hitov, ale stretol som tam za kulisy jej otca, ktorý je členom zoskupenia Domi Band. Yeah, chlapci, poďte k nám. Nazdáhoši. Čau, úžasný. Dobrý večer, Brian. Domi Band. Dobrý večer. Ja idem k tebe, dobre? Nech sa páči. Pracujem môj. Aby sme ich teda predstavili aj menovite, my samozrejme, Miloš Toráč a pochopiteľne toto je teda tatino Dominiky Mirgovej. My sa poznáme od chlapcov. Jasné. Ja som rád, že ste tu. Dominika je tvoja dcerka a ty si teraz dedo. No, ja som dedo. Víš, aký mám z teba pocit? Aký? Hoci aký sopolák je dedo. Ty si není dedo? Ja už som Petra, ja som si nesopláč. Tak šedinu už v podstate na to máš, na toho deda a bude aj ten vnúčik, čo si myslíš, kráčať nejako vo vašich šlapajách hudobných, predsa len dcera kráča, bude aj ten vnúk? Má to len 4 roky, takže síce ho zapájam do toho, tak do muziky. Tak štvorročný už si musí. Zapájam 4 roky, ešte nechápe, no takže, ale už v 5 rokoch, možno ako Dominika, v 5 rokoch už začala chápať muziku, takže dúfam, uvidíme. Je to v rodine. Čo vlastne vás spája dohromady, Ľubo? No my sme priatelia, ja sem tam spolu zahrali, ma pozvali ako hostia, úžasný orchester. Vždycky, keď mi zavolal, bolo mi s ním zahrať. Potom ja rád mám ten film Košak.
sme doma. Hálu mám rád. On tak spieva ako hála. Dneska nám jednu pieseň zaspieval. A čo som chcel? Ja som vám zjednal doprovodný orchester, ktorý vás doprovodí. Dámy a páni, moji priatelia, Šikezovci! Jožko Lipovský Šikez. Kapelník, gitarista, Rudko, Masárko, Pálko a môj klavirista, s ktorým so mnou hraje a túlal sa se mnou po celé Európe v štúdiu Milan Vaškovič. To je ten klavirista, bude spievať. Tak toto bude opäť dnes také netradičné zloženie a ja sa veľmi teším na tie dve pesničky, ktoré teraz v podaní Domy Bandu odznejú. Ľubo, my poďme do zákulisia, lebo tam nás už čaká ďalšia dáma, na ktorú sa pozerám a nechajme chlapcom trošku priestor. Toto sú Domy Band. Ja by som ešte si pripomenul, jednu prvú piesem budú hrať Blue Spanish Eyes, Modré španielské oči. U nás to v Čechách, teda v Československu naspieval úžasný spevák. Vždycky som ho mal rád a myslím, že všetci sme ho mali radi. Karel Hála. A oni nielen sa podobajú, on to tak aj spieva. Dámy a páni, Domy Band, máte parket.